Ahoj, už dávnejšie som vám slúbil, že si urobíme špeciál ohľadom výmenu vadného článku na Kia Eniro. Tak v tejto časti vám vlastne poviem všetko od začiatku, ako bolo, až po samotnú výmenu, aby ste vedeli, čo čakať pri tomto aute. Auto sme kupovali na jar v roku 2020, takže malo pred sebou celé leto. Vtedy sa problém s vadným článkom vôbec neprejavoval. Niekedy po pol roku si všimol jeden z mojich YouTube fanúšikov pri testoch kapacity batérie, že pri vybitom aute je stále jeden článok s napätím výrazne nižšie. Prvé problémy potom prišli až na zimu, kedy sa auto začalo chovať tak, že pokiaľ bola vybitá baterka, tak napríklad v 4% mi znížil výkon do motorov na 1,5 kW, čo je veľmi málo. Auto vedelo vtedy s rýchlosťou tak okolo 30 km za hodinu. Tu chcem poznamenať, že ten článok nie je klasicky vadný, ako by sme si predstavili, že v celom rozsahu od 0 do 100 má nejak výrazne nižšie napätie oproti zvyšku, ale v tom štandardnom rozsahu, teraz 10 až 100%, si drží napätia úplne zhodne s ostatnými článkami. Problém začína mať pod tých 10% v kombinácii, ak je studený akumulátor a sú vysoké výkony, takže napríklad jazda po diaľnici. Vtedy ten článok začne výrazne padať oproti ostatným. Pri vybitom akumulátore v kľudovom stave o 0,3 V menej. V tom čase sme diagnostiku iVidash upravili tak, aby logovala každé 3 sekundy snímku celého auta. Vlastne od toho momentu som mal k dispozícii za celý rok dáta zo všetkých jazd a vedel som v nich pomerne ľahko neskôr hľadať. Tú prvú zimu som upovedomil servis a povedal som si, že to nebudem nejak ďalej riešiť, len teda nebudem v zime jazdiť do nuly. Počas leta 2021 bolo všetko v poriadku. Problém zase nastal s príchodom zimy a tu som si všimol, že ten článok začína robiť problém vo vyšších teplotách aj vo vyšších percentách, respektíve v nižších výkonoch. Takže začal som robiť špeciálne nástroje, ktoré mi začali vizualizovať, ako sa vyvíjajú napätia pri klesaní teraz po 30% až k tej nule. A tam vlastne bolo všetko pekne vidieť. Samozrejme, zobral som si logy za celý rok, prehľadal som všetky jazdy. Napríklad v lete ten problém sa vôbec nevyskytoval. Naopak v zime začal v slabších podmienkach už robiť potom to isté ako tú zimu predtým. V tento moment, koncom roku 2021, som si povedal, že tu musím riešiť, lebo náhodou, keď auto predám, tak alebo nepredám, tak už po tých 8 rokoch bude ten akumulátor úplne nepoužiteľný kvôli tomu článku. Tak som sa rozhodol, že ho pôjdem reklamovať. Do servisu na reklamáciu som sa dostal v januári 2022. Bolo mi jasné, že to bude veľmi ťažké, lebo tým, že ten článok nie je vadný nejak exaktne a jeho podmienky v podstate sa servis nevie veľmi nasimulovať, tým, že sa to deje väčšinou v zime, pri studenom a na diaľnici. Snažil som sa vtedy pre ten moment reklamácie vlastne prispôsobiť tie podmienky čo najviac tomu, aby som to vedel nasimulovať. Takže do servisu som prišiel s čo najstudenším akumulátorom. Dorazil som tam, myslím, že so 7%. Servis mal už asi mesiac všetky grafy odo mňa, takže mohli si pozrieť, ako sa to asi vyvíja. Celý ten proces reklamácie bol dosť nepríjemný a trápny, nakoľko tam nebol ten technik, s ktorým som komunikoval, takže vlastne primáci technik bol úplne iný. Pán sa spýtal, čo tu je, tak som mu povedal, že teda mám vadný článok. On sa ma spýtal, že teda kto vám robil diagnostiku. Keď som povedal, že vlastne ja, tak točil očami. Tak som mu povedal, že vlastne ja už teda komunikujem s jeho kolegami, že už majú aj podklady a s tým, že ak môžem poprosiť EV technika, aby vlastne prišiel a spravil som mu nejakú demonstračnú jazdu, aby vlastne videl aj v mestských podmienkach, že čo to asi robí. Keď prišiel EV technik, tak som mal pocit, že to niekto, kto tie moje grafy ani predtým nevidel. Pripojil si vlastne na auto diagnostiku s tým, že povedal, že pokiaľ mu jeho diagnostika neukáže, že sú tie články vadné, tak vlastne on s tým nič nevie robiť. Vyrazili sme asi na 5-kilometrový okruh okolo servisu, konkrétne v oblasti Zlatých Pieskov a späť mi išli po Starej Vajnorskej. Prvú polovicu cesty sa auto držalo celkom v poriadku. Prvú časť cesty som sa snažil vlastne dávať čo najviac pedál na podlahu, aby som čo najrýchlejšie dostal baterku do stavu, že prejde
do tzv. Korytnačky, alebo teda ešte tej super korytnačky, aby vlastne začalo auto čo najviac obmedzovať ten výkon. Tu sa mi pošťastilo a od druhej polovičky tam už tá voltáž padla pod 2,7 V. Auto samozrejme sa dostávalo pomerne rýchlo do stavu, kedy ten článok dosiahol napätie 2,5 V a tu vlastne už nastalo to najsilnejšie obmedzenie na ten 1,5 kW. Tie 2 km potom po starej Vajnorskej do servisu potom vyzerali tak, že už na začiatku auto úplne zastavilo, ani sa nepohlo, musel sa vypnúť, zapnúť, zase pedál na podlahu, slímačím tempom prešlo ledva 150-200 metrov, zase sa vyplo. Takto sa to postupne opakovalo. Tá vzdialenosť, ktorú sme prešli, bola čím ďalej menšia a menšia. A už tie metre pred servisom to bolo už úplne kritické. Ja som myslel, že tam sa bude musieť nejak tlačiť alebo odtiahnuť auto. Technik si tam potom auto na pár dní nehal na nejaké testy, ktoré vlastne zabezpečali cez import z Koreou. Po pár dňoch mi auto vrátili s tým, že budú musieť robiť ďalšie testy cez nejaké prípravky. Aha, jedna informácia, auto malo vtedy okolo 100 000 kilometrov. Vedel som, že ten proces reklamácie bol veľmi náročný a že mám čas. Tak som si povedal, že mám teraz rok na to, s tým, že aby som to stihol do tých 150 000, kedy končí záruka na akumulátor. Prvý polrok 2022 sa čakalo na tie konkrétne prípravky, na to meranie. Až niekedy v lete mi zavolali, že už ich teda majú k dispozícii. Keď som v lete prišiel na tie ďalšie merania, tam zistil, že mám prevalený, teda poškodený kryt akumulátora. Ten kryt som zjavne poškodil na nejakej nabíjačke. Myslím, že to bolo na jednej rozostávanej nabíjačke, kde siahol rozostávaný obrubník až hlboko do parkoviska. Keď som vlastne vychádzal, som si ho nevšimol, lebo vlastne bol v zákryte za autom. A vlastne som sa posadil za autom na baterku. Servis tvrdil, že keď vlastne pošlu fotodokumentáciu výrobcovi, že mi nemusia uznať záruku, takže cez havarijku sa potom objednal nový kryt. Na ten kryt sa potom čakalo asi 4-5 mesiacov, lebo išiel z Korei a vlastne pokračovali sme potom až niekedy začiatkom decembra 2022. Takže auto som im doniesol 6.12. s tým, že malo tam byť asi týždeň. Mali vymeniť ten kryt, prehádzať vlastne akumulátor na ten nový kryt a zároveň urobiť tie merania, čo mali robiť v lete. Samotná výmena krytu potom stála okolo 2,5 000 eur. Auto som dostal späť 20.12. pred Vianocami s tým, že vlastne vyzerá to, že už je všetko v poriadku, že v 70% sú napätia článkov a rovnaké a že vlastne ten problém by sa už nemal prejavovať a že si mám na tom pojazdiť. Ak by bol problém, že sa objedná potom nový modul. Auto som si potom preberal v servise, už mal nabité na 100%. Hneď ako som pripojil diagnostiku, som videl, že ten článok tam stále je. Ten článok sa potom chová tak, že pri 100% má 0,02 V vyššie napätie ako celý zvyšok, takže pomerne jasne vyskakuje od tých ostatných. No a tu bolo vidno, že vlastne nič sa s tým článkom nemenilo. Na druhý deň som mal ísť na služobnú cestu do Trenčína, tak tam som to potom otestoval. Služobná cesta prebiehala tak, že som mal asi 40%, išiel som z Pezinka do Trenčína. Za štandardných okolností by to auto v pohode došlo. Spustil som si aplikáciu ABT Route Planner, ten takisto vyhodnotil, že prídem z nej so 7 alebo 10%. Tak som vyrazil na cestu. Tu už bolo jasne vidno, že s tým článkom sa nerobilo nič. Ako som sa blížil vlastne k tej spodnej časti, tak percenta začali klasicky rýchlejšie padať. Ja som začal znižovať rýchlosť tej 130 postupne až na nejakých 90 km za hodinu. Tu ale bolo vidno, že sa dostanem len pár kilometrov za Nové Mesto a skončím niekde na diaľnici. Tak som nakoniec meeting musel prerušiť a išiel som nabíjať s poslednými percentami do Nového Mesta. Zavolal som potom do servisu, že čo sa stalo, tak oni teda, že idú objednať ten modul, len zistili, že v Európe nie je žiadny kus, takže že ho musia vyrobiť opäť v Koreji a musia ho doviesť sem. Tentokrát to bolo rýchlejšie ako s tým krytom a už niekedy v polovici februára mi volali, že majú ten modul na sklade. Auto bolo v servise potom už len 3-4 dní a vymenili ten modul.
No, po prevzatí auta už hneď bolo vidno, že je úplne iný. Napätia toho modulu boli, myslím, že o 0,06 V ulietavali. No a trvalo nejaké 3-4 dní, kým sa zrovnali tie články s tými ostatnými. O pár týždňov neskôr sme robili test kapacity akumulátora a tam ako ste videli, tak vlastne bol problém nabiť auto do tých 100%. Nabíjanie sa zastavilo pri nejakých 96% s tým, že výkon padol na 0,2 kW. Tým, že vlastne nemám dom a som odkazaný na verejné nabíjačky, ktoré sú dosť ďaleko od domu, tak sme prvý test museli úplne zrušiť. Tam som v rámci toho času, čo som mal na test, som nevedel ani nabiť to auto, tak sme to potom zrušili. O pár dní sa opakoval, tam som si už vyhradil viac voľna. No a potom z ničoho nič, z tých 96 zrazu auto ukázalo, že je 100%. Urobili sme battery test, spodné napätia boli oveľa nižšie ako štandardne, ale kapacita v rozsahu 0-100% vyšla na 63,9 kWh. Tam vychádza degradácia okolo 3,7% voči novému autu. S tým, že pri 120 000 bola degradácia okolo 1,1%. Takže tam to vyzerá, že to skôr tým, že ten modul sa nevie nejak poriadne zatiaľ skalibrovať, ale auto už je veľmi použiteľné. Nie je tam potom teda taký problém ako s tým starým článkom, že od 20% mi začali percentá ísť rýchlejšie dole a viac menej už okolo 7 až 10% bolo auto nepoužiteľné. Ešte nejaké posledné informácie. Ten technik vtedy hovoril, ja som mu hovoril, že stačí vymeniť ten článok, respektíve ak by bol ten článok za rozumnú cenu, že si to zaplatím aj bez tej reklamácie. On mi povedal, že nie, mení sa len celý modul. Kia Eniro má 5 modulov, 5 veľkých blokov po 19 až 20 článkoch. 3 sú v podlahe pod sedadlami a potom pod zadnými sedadlami sú priečne umiestnené nad sebou 2 19-článkové moduly. A ten vlastne môj článok sa nachádzal v tomto paku pod tými sedadlami. Takže tu na to si dávajte pozor. Takže Kia Eniro Kony majú vlastne tých 5 modulov, aspoň do roku 2022. No a vlastne posledná korejská platforma EGMP, tak tá má tých modulov až 32. Takže tu vyzerá, že by to mohlo byť po záručnej dobe výrazne lacnejšie na tú výmenu. To je asi ohľadom výmeny článka všetko. Ak by vás niečo zaujímalo, čo som nespomenul, kľudne sa pýtajte.